Vianočný pozdrav z Považskej Bystrice vám v tejto chvíli prinášajú Ferko a Zuzka alias FZ Melody. Nech sa páči, vítajte. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne za privítanie. Ahojte, Ferko. Keď si si tak chytil ten mikrofón, tak sa spýtam teda teba. Vydržíš ty na Štedrý deň nejesť, aby si videl zlaté prasiatko? Nie, nie, nie. Ja už nemusím. Ja som ho videl. A kde? Keď si išiel sem? Alebo kedy si ho videl? No povedz. No? Tatko chová. Tatko chová? A také krásne zlatučke už je teraz, akože fakt na... Áno, ja som myslela, že ako naozaj také zlaté nejaké, to by bolo lepší kšeft, nie? Nie, nie. Nevadí. To tak by som bol moc bohatý. A to zámerne som sa to spýtala teba, že či naozaj vydržíš? Naozaj vydržíš nejesť celý Vydržím. Ten deň? Áno? Áno, určite od rána. Nemám s tým problém. Vôbec, keď niekde by si aj zacítil klobásku alebo čo, nehuj, takže do špajze a tak nenapadne? Nevyzerám nie. Na to, ale vydržím. Nie. Tak, fajn. Zuzky sa na to nepýtam, pretože pozrite sa na ňu. Tu není o čom, to ona jednoznačne vydrží. No ale Ferko, tak si super, keď to zvládaš aj ty. No a dávate rady, alebo radi darčeky? Dávate, obdarúvate radi ľudí? Rád, veľmi rád obdarúvam, pokiaľ mám tak... koho. A chvála Bohu, mám koho. Áno, tak v tejto chvíli vám to umožním aj ja. Nech sa páči, naša ruleta je tu. A opäť jeden šťastný divák, ktorý si odnesie jedno krásne CDčko od nás. No, opatrne, tak. Tancuje a tancuje. Teda, ty si ju roztancoval. Zuzka roztočila, vieš? Áno, áno. A už sedí. Už sedí. Číslo 3. Kto má číslo 3, nech sa páči. Dostanete od nás darček. Á, tu opäť náš priateľ. Takto sa tešíme, to zasa necháme na Zuzku. Zuzka, to bude pre teba. Pozrieme si, či je to trojka, či to nebude nejaká osmička. Áno, áno, aj pusu, jasné. Áno, je to trojka. Darček odovzdaný, pusa vybavená a v tejto chvíli hrá a spieva skupina FZ Melody.